Haló, počujeme sa. Čaute ľudia. Dneska tu mám pre vás nové video. Nachádzame sa na stránke csgoroll.com. Dáme si také gambling video, kde mi typek dobil 150 kreditov. No a skúsime niečo povyhrávať. Majú tu ako celkom halúzne skiny. Majú tu nejaké tie safariky, ruby, pičovinky. Kadejaké somariny tu majú. Čo tu majú? Majú tu ruletu. Majú tu ten crash, to je vlastne, tam betnete nejakú čiastku, tu nám môžete dať, že kedy vám to má stopnúť a vybrať, aby ste vyhrali. No a tu nám máte dole posledné stávky tu nám máte. No, takže my pôjdeme najprv asi tú ruletu zahrať. Tu ešte potom máte na Twitteri ich, CSGO.roll, máte nejaké give, čo dávajú nejaké výpapy, čovinky, nožiky tam dávajú a sračky nejaké. Tu nám máte vlastne free coiny, kde môžete dať kód môj ako Zolik, bez diakritiky bude aj pod popisku. A ešte som chcel toto neviem na čo je, keď niekto vie, tak mi to napíšte do komentára a vysvetlite mi to, že ako to funguje táto halus. No, najprv ideme zahrať ruletu teda, hej. Akurát padli dve zelené, takže teraz by mali dať čo, aspoň nejakých, nechcem to hneď prejebať, aby to bolo ako, chcem niečo aj vyhrať, hej, takže 10 dáme na čiernu, poďme skúsiť 10 na čiernu, uvidíme, že či padne tá skurva čierna. Typek tam normálne jebol hneď 100, ten sa s tým nejebe, baby fucking Joe, takže čierna padne, dobre, máme 10, hej, takže máme 160. 160, teraz čo teraz? Dáme 20 na červenú teraz. 20 na červenú, dobre. Musí padnúť červená čet. Červená, nie zelená. Dobre, nice, máme 180 máme, takže to ide v pohodičke zatiaľ. Fúha, čo teraz? Spotený som ako kokot. Prejebávajú sa peniaze. Dáme ešte 10 na červenú, verím tej červenej. A teraz dúfam, že nepadne zelená, lebo chcel som dať aj na zelenú 10. Červená, poj. Čierna, ty kurva! Ideme na crash. Akurát teraz je veľký zás, ty kokos. Takže nejdeme na crash asi. Alebo dáme možno bet 10 a ideme, aby nám to na auto na dvoch vybralo. Hej, tak prosím, nech to aspoň na dvoch vybere. Nejebni to. No, presne to som vravel. Presne o tomto som hovoril, že nám to hneď priebe. Dobre, takže ešte raz na dve, aby nám to vybralo, hej. Poď, toč sa. Stúpaj. Aspoň na dve. Ty kurva! Dobre, takže dáme 20 a na dve. Pome. To si robí piču zo mňa tá stránka. 30 a na dve. Dobre? To nemôže už takto padnúť. Mi nevrávate, že hej. Poď, prosím. Poď, vyššie, stúpaj. Poď. Jo, je to tam, máme $60 profit. Tuto vidíte, že bet a profit máme $30, ok? No a samozrejme, že to bude stúpať až... Môže to stúpať aj tyko na 150 alebo koľko, viete? Dobre, takže ideme späť na ruletu a 4 červené padli, 4 čierne, takže mali by sme 20 na červenú. 20 na červenú, poď červen na, k nám. Jen červená to môže byť. Pam. A ak sa vám náš video ľúbi, čo je tak lajky, odbery, pičoviny, jak všetci, OK? Červená. Jo, máme plusť. Čo teraz? Mohli by sme dať 10 na tú zelenú, skúsiť. Raz to musíme skúsiť, že aj na tú zelenú. Je to 14x profi, čiže za 10 by to malo $140. Čiže to by bolo v pohodičke, keby teraz padla zelená. Veľakrát tu padá zelená, občas tu padá aj double, triple zelená. Takže uvidíme. Poď zelená, prosím! Není zelená, OK. 20 červená, červená nám pomáha. A teraz ak padne zelená, tak ma jebne. Červená, please. Čierna! Nič, ideme zariskovať. 50 na červenú. Červená, prosím. Nice. Pekne. Dobre, dáme 10. Na autocrash dáme 5. 58 som dal. Ty kokos. Mám tam? Som tam.
No poďme. A tu nadáme... Čo dáme? Fúha. Dáme 20 na čiernu. 20 na čiernu. Čierna, poď. Toca. Nice. 0-0-0? What the f? To je takto môže stopnúť. Preto zatvárame a dáme 20 na... Dáme 10 na zelenú. Poď už zelená, musí padnúť. Dlho nepadla zelená čet. Zelená! Koľko? Nič, ešte raz zelená. Musí padnúť zelená. Musí teraz padnúť zelená. Toto kolo musí padnúť zelená. Pome. Zelená. Zelená, please. Prosím už. Tak nič. Takže to bude čierna zase, hej? Zas čierna. 20 na zelenú a 30 na červenú dáme. Takto. Ak padne čierna, tak rovno ma odliebe, sa môžem odstreliť. Tak. Červená, nice červená. Takže tých 10 skúsime na tú zelenú. Ináč, keď dáte tie coin, dostanete 50 centov, hej? Free 50 centov. Ja vám to aj ukážu na zelená, please. Nič. Ukážem vám to na druhom účte, dobre? No a sme na tej stránke, dáte free coins, dáte zolík, dáte OK a hneď vám to dá 50 centov. 0,50 na zelená. A teraz keď mám 0,50 na zelená a padne zelená, tak ma rovno odjebe. Dobre, ešte že tak. No. Takže. Máme 190 momentálne. 190 a ideme zariskovať, dáme 40 na tú zelenú a poďme a musí padnúť zelená teraz, ľudia, zelená musí padnúť, 40 na zelenú, zelená, rip, dobre, a ideme teraz zariskovať tu na 55, máme 150 posledných kreditov, stopni to, prosím ťa, stopni to, nechoď vysoko teraz. Teraz, keď potrebujem, nechoď vysoko. Please, stopni to. Stop! Tento dal 5 a ešte nevybral, aha. 5 a ešte nevybral, normálne ide na 20-ku asi. Ty kokos. Chlapci, tak... Lul. Dobre, no. Tak poďme skúsiť teda. Čo ti jebe, nie! Dobre, my chceme proste profit. Posledných 50 a chod do piče, ti hovorím. Ani sa nejdem dívať. Nejdem sa pozerať. Chcem tam mať 250, keď otvorím oči. Chcem tam mať tých 250. 3, 2, 1. Dobre, ľudia. Takže video môže skončiť. Ďakujem, že ste sa pozerali. A po piči, no. Majte sa pekne. Koko! Ulica je krásny dom. Vstúpme doň, keď už ti pískam pod oknom. Signál známy len nám dvom. Čaká na vás priateľ strom. A hrad a dom. Svet